Tu je Celebi a ja vás vítam pri našom celkom treťom parte z tejto série na hru Case Simulator 2. A v tejto parte by som si otvoril caseu, neviem presne ako. A môžeme Chroma 3 teda. Máme troška tikšie. No. Takže môžeme začať otvárať, vidíme, že sú celkom v pohode skiny. A my máme, no na začiatok nie je zlé. No, 32 centov, tak nič. Očakával som od tohto skinu trocha viac. Tak očakával som minimálne nad euro. No. 10 centový skin. Neočakával som nič iné. A... Výborne, stoj. No, super, som rád. Toto bude drahé. No, 20 eurový skin, super. Field tested M4A nice. Chanted Ghost Fire. No. Som rád, že mám takýto pekný skin. A tentokrát to bude SG553 Atlas. A ďalší skin bude Satra Kaliot, zase na nejakých 30 centov dúfam. Euro 12, bacha na to. No. Orange Crash. 10 centový. Tak, najvyššie okolo. Škoda. Je to škoda zase. Mohli sme mať namiesto toho. Toto ja neznášam, no. Čo už, no? Čo spravíme? Nič. MP9 Biolek 12 centový. Reklamy moc neobľúbujem. Ghost Crusader SSG 43 centov. No, mohlo to byť, poď, škoda. 14 centový skin. A sa presne ten istý 5000 Oceanic. 31 centov tentokrát. Teraz to bude Orange Crash. Moc. A poďme sa teraz pozrieť do kasína a jackpot. Aha, no, tak máme tu, stavíme všetko. Dúfam, že neprehráme. Na čo tu dáme very easy, to bude také skiny, že... No. 99% šanca, no. 98, fíha. Ja neviem, možno toto 97. Uha. Toto nevyzerá dobre. Možno to prehráme. 96, 95. 95. Aha, to som asi ja, čo? Haló? Keby to vyhral, by som sa zabil. Každopádne mám to vyhraté ja. A môžeme sa teraz pozrieť do inventory. Dobre. Teraz do inventory. No toto som zrovna nechcel. Takéto skiny mi tu pribudli. Fuj, moc. Ale môžeme dať aspoň do konstraktu. Á, presne. Mac 10, dobre, za 5,44, super. Ups, reklamy. Ups, dobre. Nie, dve itemy mi chýbajú. A tuto ich mám. Desert Eagle. Euro 64. Tu ich teda mám tých skinov. Všetko tradneme. AWP Globos 3 eurá. Ty, kak sa tu máme. Potom Field Tested Tech 9. A to už nestačí. No, tuto dostaneme tiež niečo. Oxid Mate za 5 eur. Presne, krásne. A zase ten istý. Teda tuž.
No. No super, takže môžeme ešte otvoriť nejakú túto kejku. XM1014, super, som rád. Cena 46 centov, ale tak... mohlo by to stáť. Na čo? Nie, radšej to bude... Škoda, ty vole. Ja, ale tie skiny idú pekne na začiatku. No, aspoň toto, som vedel, koľko to stojí. A euro 60, celkom v pohode. No, teraz to bude... Dual Beret Ace Ventilators. 18 centov, no. No. SG1 za 17 centov. A... asi Simovka išla okolo Atlas. To bude tiež takých 32, 19 centov. Teraz budeme mať Oceanic P2000, confirm, OK. Reklamy nikoho nezaujímajú, fuj. 249 Star Trek Spectre. Dobre, môžeme si dať ešte takú poslednú caseu. Dobre, tak ešte jednu teda, aby sa nepovedalo, že nejakým zlým skinom odchádzame. No poď, no aspoň, no, 46 centov, no. Dobre, tak ja sa s vami lúčim a dúfam, že v 4. parte by sme si mohli už rank up na Silver 4, uvidíme. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, tak nezabudnite dať like a prípadne, ak ste tu nejaký nový v toto prvýkrát pozeráte, tak dajte odber, prípadne ak sa chcete na niečo spýtať, koment. Tak sa teda majte a čaute.